Košiciach otvorili novú pobočku Simon's Burger, ideme sa pozrieť, či to je len drahý hype, alebo to reálne chutí ľuďom. Prichádzame na pobočku Simon's Burger, ktorá je hneď tu za nami, majú tretí deň otvorenia, to znamená, že už majú nejaké menšie tu na záujem ľudí, to znamená, že my to ideme otestovať, lebo je na to najlepšia príležitosť, keď je tu najmenej ľudí, je pondelok, tretí deň otvorenia, ideme na to. Takže naša prvá objednávka je tuna a máme tu fajnovú objednávku, ja som pozrel, som na to úplne zabudol. Je to cheeseburger, hamburger, Oreo milkshake, cheesecake milkshake a Simon cheese fries podľa odporúčania predajcu. To je asi blbý slovosvet. Poďme na to, mám stresy. Dobre, máme tu Simon cheese fries, potom jednotka, dvojka, ktoré sú... Jednotka je cheeseburger, dvojka hamburger. Takže ideme to otestovať, ja neviem na čo sa skôr vrhnúť. Úprimne prvá recenzia toho vidieť, ešte vám spravím krásny, úžasný záber z tadiaľto. To nám máme krásne prvý záber z toho, jak to celé vyzerá, sa mi klepe úplne ruka, lebo ju mám zmrznutú. Dobre, máme tu friesy, ktoré vyzerajú strašne zvláštne, ale ja to idem rovno ochutnať, lebo však prečo nie, ale neviem, kto to potom zjem. Máme milkshake. Ďakujem krásne. Flamku si môžete kľudne... Dobre, pôjdem si. Dobre, máme milkshakey, ale ešte potrebujeme ísť pre slamku. Potom ešte musíme prísť za ním za úprimnú recenziu, pretože nám to tu celé vybavil a odporúčil ten pán, ktorý ste asi videli. Tento syr a celkovo toto... A to je platok syra, OK. To je strašne zaujímavé, neviem, do ktorého mikrofónu mám rozprávať, lebo ich tu mám až barz veľa. Tak ideme to ochutnať. Ale chutí to jak bežné hranolky, ja neviem, čo som povedal, ale tá omočka je fakt dobrá v niečom. Ale neviem čom, mix nejakej zeleniny, ale je to fakt dobré. Ulapneme to rovno na cheeseburger, keďže telefón sa trocha rýchlo vybíja, tak chcem rýchlo spraviť túto recenziu, nech toto ľudia sa na mňa pozerajú. Ale burger celkovo vyzerá... Celkom dobre vyzerá, na to, že prvá recenzie boli celkom, že to nevyzerá až tak luxusne alebo nejak draho, tak je to o dosť lepšie, než som očakával v tomto. Takže prvý taste tohoto smash burgeru. Chudák mikrofón, neviem, či ma ani chytá. Teraz som tu vnútri v pobočke, takže nechcem byť kritický, ale nemám z toho až taký dobrý pocit. To mäso je jediné na tom dobré, ale mám pocit, že ťahám z posledného, že také je to. Ale musím povedať, že je to o dosť lepšie. Podľa recenzií, čo tu boli hneď prvý deň, lebo samozrejme, že už to nemajú taký nátlak tých ľudí, takže teraz to môže byť úprimná recenzia toho, jak to tu bude seriózne vyzerá a po nejakej dlhej dobe. Keby sme to hodnotili cena pomer kvalita, tak si myslím, že by to úplne nevyhralo na topovke vyšších nejakých lepších značiek, lebo podľa mňa tá celková húska, alebo ten celkový vzhľad by sa dal úprimne spraviť lepšie, lebo toto je také, nechcem byť kritický, ale také mid, že možno 7 by som dal z tomu vzhľadu, alebo 6 bodov. A jedine, čo na tom vyhráva je tak mäso, lebo aj tá zelenina, aj celkovo je to také prečapané, ale asi každému iné chutí. Ale keď by sme to brali z takých smash fast foodov, tak musím povedať, že tento je asi ten jeden z lepších, ale keď by som to bral ako smash burger, tak by som očakával viac, že zostávam asi pri tých 6-10. Úprimne, tie hranolky sú celkom aj dobré potom, jak to boli 10 minút. A myslím si, že by sme sa mohli presunúť na ďalší burger. Presúvame sa na burger číslo 2. Potrebujem kameraman, aby si zachytil hlavne toto tu. Máme burger číslo 2, ktorý je hamburger. A balenie je také celkom spadnuté, ale to je asi moja chyba, než ich chyba. Takže poďme prvý taste na tomto tu, vyskúšať, ako to chutí celé. Popravde teraz cítim, že už to stojí nejakú tú minútku, ale asi by som zhodnotil, že ten cheeseburger bol o dosť lepší, ale bojím sa, lebo sú hneď za sklom vedľa mňa, na doslova ľudia, ktorí toto robia. Takže asi tak. Jak sa cítiš? Chceš toto ochutnať? A však chceš robiť najprv test, nie? Aj, ale tak ja ti dám, nie? Že môžeš ochutnať potom. Musíš ešte chvíľu počkať, kameraman ako posledný. Podľa mňa najväčší chales, ktorý si tu chalujem celý čas, sú tieto tu hranolky, lebo mne je asi najviac chuťa z toho, že tieto hranolky by si zaslúžili hodnotenie 9 bodov, čo je podľa mňa až veľmi dobré. Fakt mne chutia akože tá kombinácia syru
a toho celkového zaberania. A story, že mám na zabere hamburger, som si to nevšimol. Takže toto je podľa mňa za mňa najväčšia výhra, aby som to ináč nastal. To je najväčší plot twist tohoto celého, že to tu vyhráva celé. Ale samozrejme to nie je všetko, lebo tu máme na záber ešte 2 bodky. Uzatvárame tento tu burger, lebo podľa mňa toto bolo asi najmenej hodnotenie, čo by som dal, možno miernym hodnotenie na nejakých 5 bodov tohoto burgeru. Cheeseburger by som ohodnotil možno z toho na 7, ale keď to posunieme na 6, tak tomu by som musel dať 4. A 4 sa asi fakt tomu nehodí, takže by som to ohodnotil k 4,5. A fakt najväčší plot twist toho tu sú tieto hranolky, ktoré sú Simon's hranolky, ktoré mi odporučil sám Kasser, takže hej, nezabudnite odoberať, lajkovať toto video, aby sme mohli robiť ďalšie zaujímavejšie veci, nech ma to nestojí až toľko veľa. Ešte taký malý poznatok k tomuto, že keď sme hodnotili aj tie samotné suroviny, ktoré boli v tom, tak podľa mňa tento bol najviac taký, neviem, bleš, proste meso slabšej triedy a celkovo tá zelenina v tom bola, neviem, taká že mi to tam ani nejak nesedel. Podľa mňa viac ten cheeseburger mi v tomto sedel, takže určite, keď chcete, tak cheeseburger by som vybral. Ale tiež je dobrá otázka, koľko to stalo. Stalo to 7 €. Stojí to za to? Asi úprimne, keď máte to radi takéto štýl, že nemáte radi ani tu mať, že také menej, tak asi to je dobré, ale keď chcete sa nájsť za 7 € určite asi nie. Ja asi dokončím tieto hranolky, lebo sú fakt dobré. Takže prichádzame na finálny verdikt týchto tu 2 milkshakeov. Ideme zhodnotiť, ktorý z týchto 2 je lepší a že či sú vôbec chutné. Po tejto celkom veľkej silnej dávke tohoto mesa a hranoliek si myslím, že môžeme ísť na finálnu bodku. Neviem otvárať slamky. Kamoško, plastové slamky, že je extrémna legenda. Máme cheesecake a Oreo, sú to najpredávanejšie tuná v tejto prevádzke, čo mi hovoril tuná za pokladňou, takže ideme to testovať. Je to, kamoško, strašne zamrznuté, takže cikokso. Takúto sladkú bodku som fakt nečakal, je to fakt sladké, ale je to, že veľmi dobré. A budem pekný humusak a dám si druhú slamku do druhej, lebo mne je to absolútne jedno. A ideme vyskúšať posledný Oreový, ktorý je tu za sumy, ktoré boli že 3 € a 3 €. Strašne ťažko sa to neviem, či tam sú kúsky Orea, asi áno, zjavne sú tam kúsky Orea, ale viac mi chutil tento tu cheesecake. Podľa mňa úplne identicky chutia, obidva. Keby som mal niekomu odporučiť, ja si odporučím cheesecake, ktorí majú radi čokoládovejšie alebo oreové veci. Fakt mi to nepripomína Oreo. Pripomína mi to skôr niečo kakaové, ale musím povedať, že viac ten cheesecakeový je o dosť lepší v tomto a myslím si, že finálny verdikt týchto tu hodnotenia by som dal takých 6,5 a 7. Myslím si, že toto je adekvátne k tomuto, takže určite sledujte aj na budúce série, lebo je to pre nás dôležitejšie a ja si idem vychutnať tento tu druhý fajnový cheesecake. Na winter edíciu akože piť studený milkshake, cheesecake je akože fakt paráda. Ale budem tak z toho predstavený, ale myslím si, že kombinácia k tomuto a k tomuto bude fakt parádna. Ináč ja som zabudol na jeden feeling test, je šľahačka. Pekná humusacká práca, ale myslím si, že geniálna práca týchto tu. A v kombinácii toto fakt budete presladení. Ja by som si to bez týchto tu jedál, čo boli predtým, by som si fakt nevedel vybrať, že by som niečo takéto mal, takže ja si toto idem fajnovo dopiť celé. Oprava recenzie, toto je strašne mega dobrá, stále dobrá vec. Pritom si stále stojím, že je to fajn, ale potom rozprávame sa o Oreovom. Toto keď chcete akože siakať do seba alebo piť, tak máte smolu, lebo to nezvládnete. Lebo ja s tým sa to už pasujem asi 5 minút a to nejde. Musím povedať, áno, samozrejme. Môžem takto aspoň. Ďakujem krásne. Budem sa tešiť aj na budúce. Majte sa. Oficiálny záver tohto verdiku. Milkshake, posledná tečka na záver. Ten autobus tu vážne teraz musí. Oficiálne uzatvorenie tohto tu videa. Mali sme tu milkshake, ktorý bol v hodnotení 7,5.
7,5 na milkshake mi príde, že celkom dobré, bolo to presladené, fakt akože keď chcete mať sladký život. Odporúčam vám tu na ísť. Potom sme mali hamburger, ten by som vám nedoporúčal. Najlepšie je podľa mňa čo je cheeseburger, čo není taký ocenovaný, lebo ten podľa mňa bol jeden z tých lepších. Takže určite, keď chcete tu skočte, dovolí nám tu natočiť, Felák tam proste bol a ja sa s týmto lúčim, nezabudnite lajkovať, odoberať tento kanál nový a vidíme sa na budúce, majte sa pekne, čus.